Ahojte, tak dneska normálne som mala také šialené ráno. Zobudila som sa s pocitom, že pre Boha, veď život ťa prehadzuje len tak zo strany na stranu. Veď o čom je to celé? My by sme si mali voliť vedome svoju cestu životom a možno v mojom živote prišiel zlomový bod, kedy som si povedala, tak dosť, moja zlatá, už musíš voliť len tie veci, ktoré vyhovujú tebe a ktoré s tebou rezonujú. Nemôžeš sa nechať vláčiť životom ako strom vo vetre. Rozhodla som sa, že budem cestovať a nájdem možno samú seba, možno zmysel života. Budem vďačná za vašu podporu. Aj vďaka v podstate. Takže nechajme sa prekvapiť, čo bude ďalej.